Dobrý deň, milí diváci, a vítam vás pri našej letsplayovej sérii na Tomb Raider. Toto je epizóda 6. Skončili sme tu, keď sme vlastne tuto, jak vidíte, odtiaľto nám behali títo, čo už tu ležia mŕtvi. A sme ich tu vlastne vyzabíjali, dostali sme ohnivé šipy, čiže mali sme srandu a môžeme sa vrhnúť na pokračovanie. Takže, hej, týchto som ešte nevyberal, sa mi zdá. Dobre. A v minulom dieli sa nám podarilo vylepšiť si túto pušku. Teraz tu máme také divné AK-čko, AK-47, ak sa nemýlim. Počkaj, ešte musím sa pozrieť dolu. Asi nie. Ale zapaliť sa to dá. Tady tu môžeme ísť, tady to. Pozrieme sa najprv sem. Čo tu nájdem? Aha, ďalší boj. Ešte dýchaš? Na ďalku to není moc presne tá brokovnica, čo sa ani nedivím, ale asi v tej brokovnici budeme musieť vylepšiť to, aby bola aj na ďalku. No, takže pojď. Ešte som ich nevybral, ale počkať. Tu treba. Súčiastky sú zdravé. Nikto? Dobre. Počkať, ale tam dačo je. Súčiastky, alebo vylepšenie. Ešte jednu do brokovnice a budem mať peknú inú brokovnicu. Čo sa tu pomzerať pre istotu? Ale si tuto sme tu! O, to je tá... No, tak to sa ide k tej helikoptére. Počujem tu prasco. Celkom ma to znervozňuje. Ops, chyť to. Dobre. Aha, to sa dalo čakať. Durma je Tarzan. She's trapped. They surround her. Skoro.
na jednu ženu týto. A toto ma to odstvoriť. That one girl is kicking our ass! And she's a girl! Can't stop us all! Alright, turn around! Oi! Ešte niekto? Dobre, idem sa vyberať. Stále nevyberá ty. No ale počkaj, chcem s tebou tie súčasky. Ešte ty. Toto nič. Všetko? Všetko. No taký campfire by sa zišiel teraz, mali lepšie, nie? Niekto rýchlo chytilo. Ježiši Maria, toto je asi najpomalšie, čo som kedy otváral. Nečudia sa taká brána. Dobre. Toto sme potrebovali. No vylepšenie dáme. Nie. Brokovnicu som chcel pozrieť. Koľko sa stojí to 400? Tak nič. Pozrieme sa sem. Dáme si toto. Trošku ideme vylepšovať teraz. Rýchlo palme zbranie. Na tú otázku, dievča, keďže si má niekto odpovedať, tak... To by bol machér, keďže si na to odpovedal, dobre. To není výbušné, ako to predtým. Oh, ale za to je priestrelné. A čo tu? Prečítajte si tak, chcete. Šmykujeme sa. Ale nie do vody. A ja prúkne mám pre súčiastky. A ďalšie. Takže ideme znovu zbierať pušku, to ináč by ma zaujímalo, jak vyzerá, keď je úplne vylepšená. Som to nezabudol. Nič, dobre. Oh my god, Grim! Jak lečel. Grim!
escaped! They couldn't hold me. Get up here! We need to get the others! Watch it, Lara! You've got company! Faraday, Russell. Give it up! Not a chance, you bastard. Grab me along! Come in! Shoot them, not to be done. Všetko tu búcha. Ďalší. Some kind of setup for hauling cargo. Maybe you can use it to come around the other side. All right. I'm on my way. Počka, tam sa vyberá. Počka, tu je niečo, čo sa dá zobrať. Chyba ani jeden som neminul. Ešte hore sú dve tela, ktoré sa dajú vybrať, sa mi zdá. Dobre, viem. Najviac, lebo pri tej sirene som ich tam zabíjal nejak. Hej, to sú. Prasto! No počkej, nechcem ísť nič hore, asi to dal som prezrieť. Či som náhodou niečo nenechal. Toto je nejak zablokujeme. Tu by som nechal ešte krabičku. In Edo, Japan, traditional men's garments had no pockets. Dobre. Nadmieru zaujímavé, ale ideme ďalej. A toto je zaujímavé, čo je toto také zarastené. Možno, že to bude dobre variť. Čo tam je? Jej, dobre, ale čo to?
dám. Nič. Nič to nerobí. Slepka. Rovna grillovaná. Jo. Rastu! Ja ťa vidím! Nemyslíš si, že mi utečeš? Kam išlo? V kuse žije! Tá, toto bolo dobré. No, poďme hore už. Mám taký pocit, že toto dole už nič nebude. Ešte sa prísť, tu pozriem sa aj sem. Ale nič. Ale na čo si skočíš na to? To nič. Počkaj. Nie je tu táto vec, čo sa zapaluje? Tam už vejdem. Ne. Skúsim mu prečovať hlavu. Ten už nežije, to je jasné. Ale počkať. Aha, mám ťa. Vylepšenie, vylepšenie, vylepšenie. Tak nič. Tu má nejaký silný hod. Počkajte chlapci, ja si chcem už pozrieť, že nie sú súčiastky. Wow. Počkajte chlapci, majte chvíľučku strpenia so mnou. Nič tu není. Nič, ale... Nepríjemné, že? Ja viem. Á, našiel som to, čo? Dobre, dobre, dobre. Čiže chvíľočku počkaj. Ako dynamit si zjavaš, koľko chceš, ale nie si to je lepečka, čo, čo, čo. Vychádza. Ešte ty. Čo tu je nejaké telo?
A to je tělo. Poblíže tajní hrobka. To má zaujímavé. Počkejte, ještě se tu... O! This might be Yuan Dynasty. To je výbušné. Není, dobré. The Solari. Toľkého čítania, čo to je. A tam sa na čo blíští. Kešky. Toto je zaujímavé. Zase sa to na mňa niečo blíští. Tam sú súčiastky. Vylepšenie nejaké, prosím, je mi jedno aké. Má toto tu vôbec nejaké využitie. Ale počkaj, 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 počkaj. Dobre vidíme, to sú predsa... Počkaj, jak to mám potriafať? Tu zaujímavý skok mám. Počkaj, si cez tie džúrky. Jo, to aké sú čistky, hneď ideme vyberať. Chcem sa nejak dostať ešte k tomu poslednému. Ale jak? Čiže ešte tady to som nebol. Hej, hej, tady to. Takže máme aj ten posledný. Dúfam, že ten je akurát vylepšenie. Tak nič. Ale aspoň, že tu bolo dosť veľa tých súčastí. Toto je tá tajná hrobka? Nič viac? Čakal som nejakú... nejakú takú truhličku, čo sme predtým aj našli, že... to bolo zlaté jak nakýdaného. Tu bola tajná hrobka toto? Nie, toto bude tajná hrobka. Ešte len predtým máme túto jednu dovednosť. Toto sa naučíme. Toto. Ja odmeny rád.
teraz vylepšenie. Už len toto budeme mať. Taký samopal, aký nikto nemá. Dobre. Tuto ešte máme svoje čiastky. To vždycky rád príjmem. Ukážte mi ten náš samopal teraz. Moc veľkú zmenu nevidím. Iba sú pár vecí. Opa. Toto už sa viac podobá ako na nejakú tú starú. No ako fakt je tu hovno vidno. Počkaj si, to akože nič není. Tu viac siest. Môžem sa snažiť pozrieť všetky. Čo tu zhasínaš? Nevidím. Completely taken over the old places of this island. Počkaj. Toto sa preváži. OK. Toto robí čo? Je tu na nejaké lanko napojené. Toto sa dá liesť po... Počkaj. Niečo musíme dať na túto stranu. Aby sa to asi takto prevážilo. No my vlastne mohli preužíkať a skočiť si hen tam. OK, ale čo to má byť? Takže... Počkať. Mám tu ešte výbušnú dačo vec. Aspoň myslím, že výbušná. Hlavne sa to má kýpnuť niekde, kde to mám vybuchnúť. Čiže ani z jedna z týchto vecí nebolo lap. Je to zomer, prenies to. Nič.
Že by sviečky to zapálili. Nič. To mi je rebrík. No, takže... Zobrať toto. This might work as a ramp. Just need to weigh it down with something. No nehovor. Ty si ale múdra, keď chceš. Je to výbušné. Není. Tak na čo to tu potom je? Toto je... ideálne. Zatiažiť to, že... Nedá sa... Počkať. Aha! Tu sa dá podpáliť. Vysvetli mi niečo, na čo to bolo. Dobre. Skúsim to teraz rozúpať. Ale o toto. Vidím, že sa to dá, aj keď sa chce. Stále je to nejaké také... Not enough weight. No to si prišla úplne sama, tu gratulujem, ale... Že to nie je ešte dosť ťažké. Že by som to doskočil! Dobre. Nemôže s tým skočiť, ona to proste musí pustiť. Musím je dostať. Už aj tam doskočím. Nepočkajte. To som nechtel. Stlačil som mnoho medzerník. Z niektorej strany skúsim... ...do toho začať strieľať. No, mám ťa. Hehehe. Som odrbal systém. Aspoň myslím. Takže, ešte čo? To už sme spravili. Teraz ho! Áno! Presne takto som si to predstavoval. Tam nás čaká odmena. No, poď. All of these places are built on ancient ruins. Zlato. Ho. Pekne. Súčiastka do pištole. Super, teraz sme tu. Dobre. A šup do rory. Takže to by bola jedna časť. Má toto aj druhú časť, sa mi zdá. Obzor, počkaj, my tam máme vlastne ohníček. My si to môžeme uložiť. Nové vylepšenie máme.
Takže... Tu by sme zatiaľ mali pušku spravenú, tak ako máme. Ďalšie dáme do tohto. Nech máme aj z toho, od tohto pokoj. Toto máme a potom začneme brokovnicou. A tu by som ukončil náš 6. diel Tomb Raideru. Verím, že sa vám videjko páčilo. A vidíme sa zase na budúce. Tak nazdar!